Ľudia, moje meno je Sebi. A moje je Glebo. Budeme natáčať. Toto je náš prvý vlog. Robíme cereálie. Jedné nám už vyšli. Sú horúce. A sú tvoje. Tvoje. Vypni to, už to bude horúce. Tie sú moje, ja som si tu dal viac. Tie sú moje. Ty zasram. Ty aj zo. Mária. Sú horúce. Tu máme lyžičky. Hej, ja chcem toto veľkú. Mám to obchytkané, bude cereálie. Takže toto sú naše cereálie, náš výsledok. Pozeráme Nickelodeon, Big Time Rush. A Perko si ide jesť. Takže, ak sa vám toto video páčilo, hoďte like. Ak nie, tak si naserte. Lúči sa s vami Sebi. A Glebo. Majte sa fantasticky. Láskavě sedni, otevři další čupan a ten vás